Dlhšiu dobu sa zaoberám jedným fenoménom, či už hlavne sama na sebe, alebo si to všímam aj pri mojich klientoch a využívam to aj v terapiách. A tým fenoménom je to, že pohlavia medzi sebou superia a preberajú si vzájomne svoje role. To znamená, že ženy sa snažia byť mužmi a muži potom automaticky reagujú a potrebujú sa dať do takého viac ženského elementu alebo energie, alebo stavu, alebo jednoducho do tej ženskejšej časti, akokoľvek si to nazveme. A čudujte sa alebo nie, má to obrovský vplyv na naše zdravie a fungovanie našich vzťahov. A keďže naše vzťahy extrémne úzko súvisia s našim zdravím, tak preto to všetko vlastne aj spomínam a mám potrebu už dlhšiu dobu o tom porozprávať alebo vyjadriť moje postrehy a verím, že možno, že aj vám to môže niektorým zarezonovať vo vašich životoch a že si všimnete, že aj u vás nemusí byť všetko úplne OK. A rozprávam to preto, že to bola veľmi intenzívne moja téma, alebo je, pretože som vždycky bola taký tatov syn. Nebola som úplne príliš ženská, mala som tendencie, alebo ešte aj mám, ale vedome na tom pracujem, a mala som tendencie sa chovať ako muž a komandovať a byť veľmi aktívna a veľmi technicky zdatná a veci podobné. A týmto videom by som chcela apelovať najmä na ženy, aby sa nestávali do role mužov a nechali tých svojich mužov, aby rozkvitli a aby boli naozaj oni tými mužmi. A pretože neviem, či sa vám to bude páčiť alebo nie, ale sledujem, že ženy sú spúšťačom toho, že muži idú potom do tej ženskej, do toho ženského princípu. A nie je to naopak, pretože chlap sám od seba nemá potrebu preberať ženskú rolu. To som ešte asi nevidela. Iné je to u homosexuálov, tam je to trošičku inak, ale pri heterosexuálnych mužoch oni nikdy sami od seba nejdú do tej ženskej role, ale je to buď na podnet svojej partnerky, alebo na podnet svojej matky. Dosť sa mi stávalo, že mi prišli aj mladí muži, ktorí boli emočne zranení a z toho mali svoje fyzické problémy a bolesti. Po dlhšom patraní a rybkaní sa v ich emóciách sme zistili aj príčinu a čudujte sa svete, im sa ešte na lehátku uvoľnilo alebo respektíve uľavilo bez toho, aby som sa ich nejakým spôsobom dotkla alebo jednoducho, aby sme nejakým spôsobom cvičili alebo masírovali alebo čokoľvek. Takže má to normálne hmatateľné a citeľné efekty na našich telách. Takže ja by som toto asi nechala len ako taký úvod, možno aby sa vám to rozležalo v hlavách, alebo aby ste sa nad tým zamysleli, že akým spôsobom vykonávate svoju ženskú a mužskú rolu. A myslím si, že tých pokračovaní bude viac tak ako videa o sebaláske. Ale zase tomu musí trošku dozrieť čas a moja inšpirácia. Takže zatiaľ vám dávam priestor na vyjadrenie, ako to vnímate vy. Či ste si všimli, že niečo také v spoločnosti funguje a ako to ovplyvňuje naše, vaše životy, či si myslíte, že je to dobré alebo zlé, aké máte s tým skúsenosti a vaše postrehy, tak mi napíšte pokojne správu alebo komentár a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Samozrejme, ak toto video s vami rezonuje a páči sa vám a máte potrebu ho zdieľať so svojimi blízkymi, budem vám vďačná. A to už je asi všetko. Ahojte.